Ťažko na cvičisku, ľahko kdekoľvek bude treba. A časom určite bude treba, to si uvedomujú aj na okresnom riaditeľstve hasičského zboru v Galante. V obci Čierna Voda sa preto uplynulý víkend konalo spoločné protipovodňové cvičenie s jednotlivými dobrovoľnými obecnými hasičskými zbormi v okrese a prítomní boli aj starostovia jednotlivých obcí. Región je totiž mimoriadne vodnatý a prívalové dažde už v minulosti narobili veľa škôd. Dá sa povedať, že každých 6 rokov sme mali problém s povrchovými vodami a s prívalovými dažďami. Urobili sme k tomu opatrenia, sú úseky, ktoré sú odstránené. Momentálne sa dokončuje tretí úsek, ktorý bol taký problematický v rámci obce. A na budúci rok nás čaká ten štvrtý, ktorý je dôležitý, samozrejme mechanickými úpravami, vyčistenie rigolov, nové vedenia. Naposledy, čo boli tie povodňové situácie v roku 2006, 2010 a 2013 obci a Králobrod, Trsice a Dolný Chotár. A tam to išlo do tuhého. Tak samozrejme, Galanta je jeden z okresov, kde tie povodne dosť často boli. Dúfam, že už nebudú, ale keby sa náhodou objavili, tak sami vidíte, že tej techniky v rámci okresu je, ja si myslím, že postačujúci spôsob. Jednak, čo sa týka hasičského záchranného zboru, má Galanta tú výhodu, že väčšina protipovodňovej techniky je práve uložená v okrese, čiže na okresnom riaditeľstve. No a samozrejme nezabúdalo sa ani pri projekte plošného rozmiestnenia síl a prostriedkov na jednotlivé dobrovoľné hasičské zbory, ktoré dostali jednak vozidlá Iveco Daily, ale aj samotné protipovodňové vozíky. Každá jedna činnosť, ktorá sa vykonáva, my momentálne sme neustále, každých 10 minút hlásime na operačné stredisko, čo robíme a čo tu vykonávame. Pochvalu si samozrejme zaslúži okresný riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru tu v Galante, inžinier Zoltán Tancoš, ktorý veľmi dobre spolupracuje so štatutármi, so všetkými obciami v galantskom okrese, čo svedčí i tá účasť, kde je tu 17 dobrovoľných hasičských zborov na dnešnej akcii. A ja ako krajský riaditeľ môžem vyhlásiť len spokojnosť s takýmto okresom, kde nám funguje tá spolupráca medzi dobrovoľnými a profesionálnymi hasičmi a môžem dať za vzor okres Galanta ostatným okresom v Trnavskom kraji. Ja si myslím, že toto cvičenie bolo veľmi dobre zvolené a je v podstate v tomto okrese alebo aj na celom Slovensku aktuálne, lebo dneska slnko, večer môžeme mať 30 cm vody a rieky, či už Čierna Voda alebo ďalšie toky, ktoré sú cez okres, môžu vystúpiť. Som veľmi rád, že zvolili túto tému na okresnom riaditeľstve, čo ma teší, že to robia v spolupráci s okresným výborom a takto by to malo fungovať na celom Slovensku.